Kristovej, ale tiež prosiť Pána Boha o pokoj. Človek, ktorý nemá pamäť, ktorý zabúda, tomu hrozí, že si zopakuje zlé veci z minulosti. Ak by sme si nepripomínali obete, tú mnohú neľudskosť vo vojne, tak nám hrozí, že sa k nej môžeme rýchlo vrátiť. A tí, ktorí na minulosť zabúdajú, sú, ako to niekto múdry povedal, odsúdení na to, aby si ju zopakovali. Keď spomíname na vojnu, to znamená najmä spomínať na obete. Lebo tie obete nám pripomínajú, že pokoj, žiť v miery, to niečo stojí, to nie je lacná záležitosť. Na druhej strane nás aj nabádajú, aby sme boli my aktívne tvorcami pokoja. A tvoriť pokoj to znamená predovšetkým rozlišovať medzi tým, čo považujeme za dôležité, nieraz sebecky, a medzi tým, čo je naozaj podstatné, čo je dobro z toho dlhodobého hľadiska. Popri 70. výročí od konca druhej svetovej vojny máme tohto roku ešte jedno významné výročie, zvlášť medzi nami v Veňanskej cirkvi je pripomínané. Je to 600 rokov od úmrtia, upálenia martinskej smrti majstra Jana Husa. A spomínam ho nie náhodou, lebo práve Jan Hus povedal, že človek má mať pokoj s Bohom, pokoj medzi ľuďmi, ale aj pokoj so sebou samým. Ak nie, nežije v miery s Bohom, nie je uzmierený s Bohom, tak sa nedá čakať, že bude pokoj medzi ľuďmi. A preto tento jeho dôraz chceme si tiež pripomenúť a je teda dôležité hľadať pokoj s Bohom i so sebou samým a tak bude viac pokoja aj medzi ľuďmi. Zajtra a pondelok sú také trošku zabudnuté, ale predsa významné svetodušné sviatky. A pokoj je jeden z darov Ducha Svätého a tým nám chce Pán Boh povedať, že vlastne je to niečo, čo máme aj prosiť. Aktívne sa o to snažiť, ale aj prosiť. Biblia, Písmo Sväté je napísané z väčšej svojej časti v hebrejčine. A v tejto reči orientálnej slovo pokoj, šalom vyjadruje nielen mier, ale aj slobodu, radosť, spoločenstvo, spravodlivosť a pravdu. A keď dneska chceme prosiť o pokoj, to znamená, že chceme prosiť o tieto hodnoty, o to, aby sme my boli aj tým ľuďmi, ktorí ich vnášajú do nášho sveta, do vzťahov s ľuďmi, s ktorými žijeme. Obzvlášť v tomto mesiaci máji sme počuli mnohé správy o mnohé komentáre, diskusie o druhej svetovej vojne, videli sme mnohé filmy a to všetko nám ukazuje, koľko dneska viacej vieme, máme viacej poznania oproti tým generáciám pred nami. Áno, pribudlo nie iba počet rokov od konca vojny, a pribudli aj tie poznatky o jej hrôzach. Ak to počúvame, tak nie preto, aby sme sa iba nejak tak lacno pozastavili, alebo o nás budeli nejakými médiami prebudený lacný sentiment, ale je to preto, aby sme si uvedomili, aká hrôza to bola, a najmä, aby sme boli v srdci pohnutí a vedení k tomu, že aj našou úlohou je aktívne prispívať k pokoju v našom svete. A preto aj dneska tým chcem predmodlitbu ukončiť. Neostajme nečujní k tej výzve zmieriť sa s Bohom. Mať pokoj s Bohom v svojom srdci. Mať pokoj so sebou samým. Napraviť, čo je pri nás zlé. A tak bude aj viacej pokoja v našom svete. Skloňme sa teraz k modlitbe. Náš Páne, ďakujeme za tých 70 rokov, ktoré uplynúť od konca tvojej svetovej vojny a s úctou a vďakou myslíme na tých, ktorí v nej i pre našu slobodu obetovali svoj život. Ty si povedal, že blahoslavení sú teda šťastní v Božích očiach tí ľudia, ktorí tvoria pokoj, lebo sa budú volať deťmi Božími. A ty, Pane, nezabudneš na nikoho z tých, ktorí prispievajú k pokoju v tomto svete. A z tých mnohých správ o vojnách, konfliktoch vieme, ako rýchlo možno pokoj prísť. Vidíš, koľko spustošenie je dosiaľ v našom svete, v ľudských dušiach. A tak prosíme, odpusť nám a urob nás tvorcami pokoja. Daj nám silu niesť bremená jedných druhých, plakať s plačúcimi,
spájať, kde je svár, prinášať vieru, kde hlodá pochybnosť, budiť nádej, kde sa ľudí zmocňuje zúfalstvo. Pomôž nám zapaľovať svetlo nádeje tam, kde vládne tma a šíriť potešenie, kde prebýva žiaľ. Dodávať odvahu, kde sa rozhostila malomyselnosť a my dobre vieme, že to nie je možné len z našich síl, že to nedokážeme bez spojenia s Tebou, Panie Ježiši Kriste. S Tebou, ktorý si zdrojom pokoja, jeho darcom, pokoja, ktorý prevýšuje každý rozum a sa naplňa naše mysle a naše srdcia. A tak ďakujeme, že nás v Tebe voláš, že nechceme, aby sme žili vo vojnovom stave s Tebou či ľuďmi a prosíme, požehnaj dnešný večer. To, čo budeme počuť, daj pokoj nášmu svetu, o to prosíme v Tvojom mene, Pane Ježiši Kriste. Amen. Modlitba dieťaťa. Milý Oče z neba, prosím ponížene, pozri, mama zasa obrátená k stene, plače. Ja viem prečo, vieš to aj ty iste, že nám otec musel kamsi na bojište. Bez neho nám smutno, ani na pohrabe. Preto pekne prosím, ja dieťa slabé, vráť nám ho, vráť, aby mama nežiarila. Pohroz, preca veľká, veľká tvoja sila. Mama praví, keď chceš, skrotíš každú šiu a ver mrzko i len keď sa chlapci bijú. Povedz to tým veľkým, musí prestať zvada. Oca pustia domov, mama bude rada a ja ešte ako.
dám mu i čo nemám. Veru si ho nikdy, nikdy nenahnevám. Teba ale za to chváliť neprestanem. Správ to, správ a daj nám dobrú nôcku. Amen. Thank you.
poslechneme jednu arménskou rapsodii, která nám povídá o ptákovi, o slovensky se jmenuje žeriav, píseň se jmenuje Krunk, kdy Armenec žijící v zahraničí prosí tohle ptáka, aby zaletěl aspoň na chvíli do jeho rodného kraje a přinesl mu zprávu, poněvadž on se tam nemůže dostat. Okay.
Přátelé, o úspěchu sboru velkých donských kozáků se vlastně nemusíme ani zmiňovat. Sbor byl založen před 35 lety v Berlíně po rozpadu sboru původního donských kozáků s dirigentem Sergejem Žarovem. Zbylí členové byli převzatí v nový sbor, ale sbor byl rozšířen o operní zpěváky. A dodnes jsme jediný sbor na světě, který je vlastně jenom z operních solistů. Všichni naše členové, kterých může být až 50, zpívají v operních, na operních jevištích a operních scénách po celé Evropě.
A za tenhle ten úspěch vlastně vděčíme zakladateli a uměleckému vedoucímu, který je dnes u nás, profesoru Péťovi Huďakovi. Thank you.
Dovolte mi, abych taky představila naši hudební skupinu, která nás tak báječně celý večer doprovází. Na kytaře Veselin Dragnev. Ten velký trojuhelník je basbalalajka Nikolaj Petruk. A virtuos na baján, to je něco jako knoflíková harmonika a vedoucí naší hudební skupiny Rudik Jakin. Oh,
Ďakujem.